Dobrý deň, priatelia. Ja som presvedčený, že Slovensko je nádherná krajina a Slováci sú úžasní ľudia. Včera som si ale prečítal rebríček kúpyschopnosti jednotlivých obyvateľov jednotlivých krajín Európy. A hádajte, na ktorom mieste sa Slovensko umiestnilo. No áno, bolo to na poslednom mieste s sumou nejakých 14 700 eur. Žiaľ, Slováci sú žobráci Európy. Už sa to hovorilo niekoľkokrát, ale teraz je to čierne na bielom. My, Slováci, sme žobráci a týchto žobrákov z nás urobila séria hlúpych politických rozhodnutí. Nie jednej vlády, nie dvoch vlád. A mne v podstate je úplne jedno, ale úplne jedno mi to je, kto za to môže. Máme tu momentálne vládu Roberta Fica, ktorý má v rukách tú moc a môže nás posunúť niekam z toho úplného chvosta, kde sme ďaleko za Rumunmi aj za Bulharmi, aby sme normálne boli plnohodnotnými členmi Európskej únie. Preto vás vyzývam, politikov, nielen koaličných, ale aj opozičných, začnite pracovať pre ľudí, robte niečo s týmto, začnite sa rozprávať o naozaj týchto reálnych témach, ktoré sú dôležité pre Slovensko, nie o epileptickej tanečnici alebo o odvolávaní nejakého podpredsedu. Žiadam vás, venujte sa dôležitým veciam, pracujte pre ľudí. Ďakujem pekne a dovidenia.